Ahojte. Všetci už vieme, že novela zákona o kybernetickej bezpečnosti nadobudla účinnosť od 1. januára 2025 a transponuje tak európsku smernicu NIS-2 do nášho legislatívneho poriadku. No a tiež vieme, že spoločnosti, ktoré sa identifikovali ako prevádzkovatelia základnej služby, teda PZS, mali povinnosť prihlásiť sa na Národný bezpečnostný úrad do konca februára 2025. No a čo ďalej? To môžeme vnímať v dvoch rovinách. Stále v legislatívnej alebo praktickej. No a tú legislatívnu ešte čakáme. Čakáme na vyhlášku, ktorá nás usmerní a určí konkrétne detaily, ako má zákon sa uplatňovať v praxi. Aktuálne je vyhláška už v medzirezortnom pripomienkovaní a tak už máme celkom dobrý obraz o tom, ako bude vyzerať. A preto organizujeme webinár spojený s raňajkami v stredu 4.6. u nás na Galvanyho v Slovanete. Príďte osobne, alebo sa prihláste online a diskutujte s nami o jej znení. Nech sa spolu vieme na ňu dobre pripraviť.